Bolo 17 hodín. Počúvate rozhlasovú stanicu Temešvár, Rumunsko. Dobrý deň a príjemné počúvanie. Z Temešvárskeho štúdia všetkých vás víta autorka tejto slovenskej relácie, redaktorka a moderátorka vysielania Vlasta Lazu Karkušová. Dnes je 1. máj, Medzinárodný deň práce, ale je aj odpust Volkovej. A ešte stavanie májov, obyčaj, ktorá dnes už ťažko a málo sa prechováva. Niekde preca ale. Dnešným hosťom bude aj sestra Sávia, ktorá nám pripomenie, aký význam má tento mesiac, z ktorého dnes odratúvame prvý deň. Samozrejme, ani dnes nebudú chýbať hudobné darčeky, vtip alebo zamyslenie dňa. Vraj fakt, že budík nezazvonil, zmenil už veľa ľudských životov. Niečo na tom pravdy bude, čo poviete. A už Dušan Gruň a krásna pieseň Butterfly pre všetkých oslavencov týždňa. Milý hlas, jemná tvár zo pár slov, s pohľadom sfarbeným oblohou. A jej smiech bol kľúčikom, čo otvorí aj raj, nežný ako Madame Butterfly. Butterfly, ty motýl môj, snáď je nám to súdené. Butterfly, ty motýl môj, a raz sa zídeme. Ešte vždy mám jej tvár pred sebou. Letný deň voňal zas rezedou. Zrazu len pár motýlov si sadol na náš tieň. Potom už a viac vám nepoviem. Butterfly, ty motýl, ak je nám to súdené. Butterfly, ty motýl môj, snáď sa ešte zídeme. Od tých čias je to už viac než rok. Napadal na nás prach spomienok. Odletí jak s motýlom aj najšťastnejší čas. Zanechá však lásku, kde si v nás. Butterfly, ty motýl môj, bolo nám to súdené. Butterfly, ty motýl môj, viem, že raz sa zídeme. Butterfly, ty motýl môj, ach je nám to súdené. Butterfly, ty motýl môj, snáď sa ešte zídeme. Butterfly, že raz sa zídeme.
Počúvate slovenské vysielanie na rumunskej rozhlasovej stanici Temešvár. Pokračujeme informačným blokom. Od 27. do 29. apríla v Oradeji prebiehalo celonárodné kolo súťaže zo slovenského jazyka a literatúry, ktoré, ako aj iné roky, prebiehalo spolu s olympiádou z češtiny a srbštiny. Ako bolo? To sme sa opýtali nielen inšpektora pre slovenské školy v Župe Bihor Alexandra Mlynarčíka, ale aj niektoré profesorky slovenčiny. Kto a čo nám povedal, vypočujete si dnes. 5. máj je deň Temešvárskeho rozhlasu, keďže v roku 1955 práve 5. mája na rumunskej rozhlasovej stanici Temešvár, tú, ktorú práve počúvate, zaznelo prvé vysielanie. Na začiatku Temešvársky rozhlas vysielal v rumunskom, nemeckom a srbskom jazyku. Potom v roku 1985 diali sa zmeny, rozhlas bol náhle umlčaný a až v roku 1989 v čase revolúcie sa jeho brány znova otvorili. Pridali sa relácie v maďarskom, bulharskom, slovenskom a českom jazyku. Dnes Rádio Temešvár vysiela v 10 jazykoch. Slovenské a české vysielanie, tie, za ktoré zodpovedám ja, počúvať môžete prakticky všade vo svete. Vysielajú sa nielen na stredných vlnách 630 kHz, ale aj prostredníctvom internetu, a to na stránke www.radiotimisoara.ro. 1. mája majú Slováci rímskokatolického vierovyznania vo Vukovej odpust. Tamojší chrám Boží bol vystavený hlavne svojpomocne, ale aj za finančnej podpory zo zahraničia. Dokončený a posvetený bol 1. mája v roku 1993, za čias, keď tam pôsobil farár Otto Bart. Odvtedy každoročne 1. májovú nedeľu tamojší Slováci rímskokatolického vierovyznania, ktorí sem prišli hlavne z bihorských kopcov, si tento deň svetia. Dnešná slávnostná omša začala o 12:30 a po nej každý doma pokračoval v oslavách so svojimi hostiami. 1. máj je Medzinárodný deň práce. Ten si mnohí ľudia u nás pripomínajú i dnes. V nadlaku dôchodci oslavujú, a to vo veľkom parku, alebo v lesíku, ako ho niekedy nazývali. Oslavy poriadal klub seniorov mesta Nadlak, kde predsedom je Andrej Janečko. 1. máj je pamätným dňom pre Slovensko, keďže je to deň vstupu Slovenskej republiky do Európskej únie. Stalo sa tak 1. mája v roku 2004, keď spolu s ďalšími 9 krajinami, a to Cyprus, Česká republika, Estonsko, Litva, Lotyšsko, Malta, Maďarsko, Poľsko a Slovinsko, bolo Slovensko súčasťou najväčšieho rozšírenia Európskej únie. O najlepšiu suchú klobásu budú súťažiť na budúci týždeň v Nadlaku v rámci podujatia, ktoré organizátori, miestna organizácia Zväzu, nazvali Festival suchej klobásy. Bude to v klube 82, kde o dobrú náladu postarajú sa aj hudobníci a speváci. Večer má byť veselica. Ten istý deň bude aj ďalšia súťaž, a to v príprave čerstvej klobásy. Na záver dnešného informačného bloku ešte krátky pohľad do kalendára. Že je dnes Medzinárodný deň práce, to som už povedala. A predtým meniny mali Marek, Jaroslava, Jaroslav, Jarmila, Lea a Anastázia. A kto bude mať meniny na budúci týždeň? Budú to Žigmund, Galina, Timea, Florian, Lesia, Lesana, Hermina, Monika a na budúcu nedeľu Ingrida. Bude aj deň matiek. Všetkým vám, ktorí nás počúvate a sa takto voláte, už teraz gratulujeme a za dnešným informačným blokom tu nakladieme bodku.
a z obrazu zostane rám. Au, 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 zostalo niekoľko dní. Au, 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 zostalo niekoľko dní. Olympiáda zo slovenského jazyka a literatúry konečne po dvoch rokoch pandémie. Toho roku v Oradeji, tam sa zišli žiaci, ktorí sa učia po slovensky v župách Arad, Bihor a Slaž. Ako bolo? To bola prvá otázka pre magistru Ľudmilu Šomrákovú. Vážení poslucháči rozhlasovej stanice Rádio Temešvár, dobrý deň. Po dvojročnej prestávke sme mali možnosť zúčastniť sa celoštátneho kola olympiády zo slovenského jazyka a literatúry. Na základe výsledkov získaných žiakmi na župnom kole sme vybrali 16 žiakov, ktorí sa kvalifikovali na celoštátne kolo a ktorí reprezentovali župu Arad. Olympiáda zo slovenského jazyka a literatúry sa už dlhé roky odohráva súčasne s olympiádou z českého jazyka a olympiádou zo srbského jazyka a literatúry. V tomto roku sa olympiáda konala v Oradeji, v meste, do ktorého sa všetci veľmi radi vraciame. A chceli by sme poďakovať organizátorom a hlavne pánovi inšpektorovi Alexovi Mlinárčíkovi za veľmi dobrý priebeh tejto akcie. Každá olympiáda mala svoju vlastnú komisiu. Naša komisia bola vedená pani docentkou Marilena Felicia Luce z Bukureštskej univerzity a všetky akcie viedol pán inšpektor Janko Gubáni z ministerstva školstva. Našim žiakom sa podarilo získať viaceré ocenenia. Získali sme 4 prvé ceny, 5 druhých cien, 2 tretie ceny, 2 čestné uznania a dodatočne predsedníčka komisie ešte udelila jednu špeciálnu cenu našej žiačky. Za úspechom týchto žiakov stojí v prvom rade ich námaha, ich láska k materinskému jazyku, ale aj láskavá ruka pedagógov, ktorí ich usmerňovali, poskytli im materiály, poradili a pomáhali im pripraviť sa na olympiádu. Boli to pani profesorka Jarmila Hekľová, pani profesorka Michaela Chrabanová a ja, Ľudmila Šomráková. Výhercovia získali ceny tak od ministerstva školstva, ako aj od Demokratického zväzu Slovákov a Čechov v Rumunsku, za čo ďakujeme. Ocenení boli aj profesori, ktorí pripravovali žiakov a darčeky priniesol pán poslanec Adrian Miroslav Merka, ktorý ich aj osobne rozdal žiakom a učiteľom. Chcela by som zablahoželať tým žiakom, ktorí počas prázdnin venovali svoj čas učeniu a reprezentovali našu školu na tejto súťaži. Takže by som chcela blahoželať Andreji, Amálii a Paulovi zo 7. triedy,
Timotejovi, Martine a Andreji z 8. triedy, Kristíne a Kasianovi z 9. triedy, Dárii, Sare, Jasminky a Lare z 10. triedy, Amálke, Dávidovi a Jelky z 11. triedy a Slávke z 12. triedy. Dúfam, že aj na budúci rok budeme mať rovnako silný tím, s ktorým sa zúčastníme na ďalšej edícii olympiády. Ďakujem za pozornosť. Bola to magistra Ľudmila Šobráková z Teoretického lícea Jozefa Gregora Tajovského v Nadlaku. Gratulujeme aj my všetkým výhercom. Zo všetkých najkrajší si môjmu srdcu najdrahší, len teba má. Sny mladosti časom sa rozplynú, však tebe lásku uplynú, ja navždy mám, len moje srdce vie. Keď oklame ho svet, že zase k tebe len vráti sa späť, rodný môj kraj, zo všetkých najkrajší, si môjmu srdcu najdrahší, len teba mám. Srdce vie, keď oklame ho svet, že zase k tebe len vráti sa späť. Rodný môj kraj, zo všetkých najkrajší, si môjmu srdcu najdrahší, len teba má. Aj iným som sa opýtala, ako bolo toho roku na olympiáde. Niektorí boli veľmi unavení, iní sa veľmi ponáhľali, ale našli sa aj takí, ktorí sa chceli podeliť o informácie s nami i s vami. Ďalšou z takýchto bola doktorka slovenčiny Marka Kubaľáková Bírešová z Gemelčičky. Síce z Gemelčičky, no učí na Novej Hute. Z Týhoru sa zúčastnilo 16 žiakov, a to 3 žiačky z Novej Hute a 13 žiakov zo školy z Bodonoša. Zo Šariam sa nezúčastnil nikto. Zo Salážu sa zúčastnili 3 žiaci zo základnej školy číslo 1 v Gemelčičke. Na olympiáde sme sa cítili veľmi dobre, a to aj vďaka dobrej organizácii. Na záver by som chcela zagratulovať všetkým, ktorí sa zúčastnili, pretože zúčastniť sa národného kola je už určitá výhra. A samozrejme gratulujem aj výhercom 1., 2., 3. a 6. miesta. Naša škola získala 3. miesto a 1. čestné miesto. Som rada, že v súčasnosti majú naši žiaci záujem o svoj materinský jazyk a my učitelia slovenčiny ich budeme naďalej podporovať a pripravovať. Ja by som ťa, dievča, ľúbil, keby si sa trošku smiala. Máš, stále máš celý deň vážnu tvár. Dobre, že nie som skúpy na pohľady, ktoré pália. Skús usmiať sa,
veď je to krásny dar. Smiech zažne ti líčka, smiech schová žiaň, sníčka dá ti dar, dar, ktorý v nás rozhojdá čar náš srdc. Smiech zohreje ústa, smiech je náš dáš, žia zvedná pusta, niektorý hrá, kapela chýna, čar náš to srdc. Keď sa dvaja veľmi ľúbia, píšu v tanci nežné básne, viem, pre nich znie vtedy len jeden tón. Pri cymbale ticho sľúbia, že im bude spolu krásne, spier horúci zazvoní lásky zvon. Smiech zažne ti líčka, smiech schová žiaň, sníčka dá ti dar, dar, ktorý v nás rozhojdá čar náš srdc. Ako ste už boli počuli, výhercom, ale aj účastníkom a učiteľom, ktorí svoje sily dali dokopy a prišli na olympiádu, celonárodné kolo olympiády zo slovenského jazyka a literatúry. Všetkým im sa dostalo poďakovanie. A to aj vo forme vecných darčekov. Aj zo strany Demokratického zväzu Slovákov a Čechov v Rumunsku. Tam predsedom je Adrian Miroslav Merka, ktorý je zároveň aj poslancom za tento zväz v rumunskom parlamente. Adrian Miroslav Merka. Dobrý deň, dámy a páni. Sme mohli dokázať, že áno, v našich školách sa študuje na vysokej úrovni a máme možnosť mať našich výhercov. My keď sme si pripravili aktivity na rok 2022, sme požiadali aj Slovenskú republiku, Úrad pre Slovákov žijúci v zahraničí, aby nás podporovali aj tento rok, aby naši žiaci, účastníci, aby mohli dostať viaču naše dary pre ich prácu. Všetké deti, či to boli slovenské alebo české deti, čo sa zúčastnili na túto olympiádu, boli odmenení v mene zväzu a preto chcem im ďakovať, že pochopili, že je potrebné, aby boli predstavitelia slovenskej a českej komunite. Tu vlastne sa vidí práca školy, práca profesorov, ich práca ako žiaci, ale myslím spolupráca aj rodičov, aj celé našej slovenskej a českej komunite. Preto verím, že aj naďalej budeme môcť mať také prekvapenie pre naše deti a verím, že rok 2023 bude ešte lepší pre našich žiakov. To môžeme ukázať, že naše slovenské školy fungujú, naše deti majú úspech a verím, že tí, čo vlastne teraz ich očakávajú, skúšky, osmáci a dvanástáci budú mať možnosť si ukázať ich vlastne úroveň pre našu školu, pre naše školy, pre naše komunity. Otcov oblek biele manžety, vreckové som dostal od tety. Učiteľka tanca je môj sen, pred ňou pod nohami strácam zem. Má ľahký krok a má štíhly vriek, smutné oči farby fialie. Opája ma po ňou Chanel 5, len pre nás po hudba musí znieť.
Učiteľka tanca ma naučí, ako dámy držať náručí. Nám postačí len málo slov, keď sa v rytme tanka znášam s ňou. Lokálom už tanko tiché znie, tanko to je lásky vyznanie. Klavirista hrá dnes iba nám, zrazu cítim, že sa červená. Učiteľka tanca ma naučí, ako dámy držať v náručí. Nám postačí len málo slov, keď sa v rytme tanga vznášam s ňou. Učiteľka tanca je môj sen, s ňou sa celkom ja krúti zem. Má ľahký krok a má štíhly drieť, smutné oči farby fialiek. Niekedy sa na 1. mája stávali máje, ale táto obyčaj pomaly zaniká a len veľmi málo miest je takých, kde sa zachovala. No na Bihore existuje taká lokalita, kde stávanie májov robia aj teraz. Kde to je a ako to je, hovorí v pokračovaní poslanec za Demokratický zväz Slovákov a Čechov v rumunskom parlamente Adrian Miroslav Merka. Som rád, že aspoň niektoré lokality, menšie alebo viacej, môžu si zadržať takúto tradíciu a identitu. Na Popúri z obci z Plaku de Barkov, Župa Bihor, Popúrčania si zadržali takúto akciu a s týmto vlastne oni sa predstavia pred všetkými miestnymi organizáciami. Stavanie majú je už tradičné na Popúri, kde už viac ako 6 rokov Popúrčania si zadržajú túto krásnu aktivitu a kolo tejto aktivity vlastne miestne organizácie z obci Siplak sa im predstavia tam ako kultúra, tradícia a slovenský folklor. Takže dnes na Popuroch, niekde nedaleko Siplaku, sa staval máj a sú oslavy. Presne. A chcem vidieť, že ktorý bude ten najšikovnejší muž, ktorý aby došiel hore na ten maj, aby mohol odtrhnúť stade tú fľašu spalenku čerešňovú. Tradičná naša slovenská palenka. Takže kto chce vidieť alebo vedieť, nech sa dnes alebo zajtra pozrie na stránky sociálnej siete Facebook Zväzu, akcie Zväzu. Presne tak. Je začiatok jary, myslím, takto sa aj vidí, že prichádzajú lepšie postčase a takto môžeme aj my začať naše tradičné kultúrne akcie. Veru, že mi zahraj sliačanská muzika. Juhu! Aby som odpadla ľuďom od jazyka, aby som odpadla ľuďom od jazyka. Veru, že zahrajte, pani muzikanti, nech sa mi zohrejú moje nôžky v tanci. Moje nôžky v tanci. Teraz som sa rozhýrala, teraz že mi hrajte. Teraz som sa rozhýrala, teraz že mi hrajte. Najprv takú, potom takú, vy nič nepýtajte. Najprv takú, potom takú, vy nič nepýtajte. Teraz som sa rozhýrala, zahrajte mi túto. Teraz som sa rozhýrala, zahrajte mi túto. Najprv túto, potom túto, alebo mi túto. Najprv túto, potom túto, alebo mi túto. Thank you.
Na rumunskej rozhlasovej stanici Temešvár počúvate slovenské vysielanie. Na rade sú hudobné darčeky. Krásny vek. Po tieto dni vyplnila pani Anna Srková z Nadlaku. Jej šťastie, zdravie, veľa lásky. To všetko zo srdca jej aj touto cestou v tejto chvíli želajú syn Florín s manželkou Jonelou. Ďalší syn Nelu s manželkou Anou. Samozrejme k pozdravu sa pripájajú aj vnukovia Alex s priateľkou Loren a Norbert. Veľa zdravia, pani Anna. A túto krásnu pieseň k vašim narodeninám. Stačí pohľad na váš úsmev jediný, krásne sú aj vaše šediny. Koľko kvetov, sedem i krásky, dáva lúkam Pán Boh z lásky. Koľko veďaky patrí vašim narodeninám. Toľko veďaky patrí vám k vašim narodeninám. Hory čierne, prečo stále šumíte? Či sa mojou mladosťou tak smutíte? Nevráti sa moja mladosť nikdy späť, čo by som dal za ňu celý svet. Nevráti sa moja mladosť nikdy späť, čo by som dal za ňu celý svet. Poručím, koľko kvetov, sedem i
patrí vám k vašim narodeninám. Ďaleko je Boh, to bola ďalšia žiadosť o hudobný darček. Pozdrav a hudobný darček pre syna Roberta Podhoru, tam na Slovensko, do Orešan. Zasielajú všetci, ktorí ho majú radi a sú od neho ďaleko. Je to jeho rodina, Maria a Karol Podhorovci. Aj jeho sestra Martinka so svojím priateľom. Ďaleko je Boh aj pre ďalších, ktorí dnes majú narodeniny. A sú to nie len pán farár Augustín Albert z Novej Hute, ale aj nadlacký primátor Joan Radu Mrdžinian. Pesnička Ďaleko je Boh letí aj do Vukovej, veta majú odpust. A taktiež Jaroslavám, Jaroslavom, Jarmilám. Aj mladému podnikateľovi Jarkovi Faturovi do Šarán. V mene všetkých, ktorí ťa majú, Jarko, radi, nie len tam na Šaranách, ale aj v Nadlaku a v ďalších mestách, kde žijú tvoji príbuzní. Pesnička, keď hovorím pre Jaroslavy a Jarmily, tak pre všetky, aj pre Jarku Číčeľovú, aj pre Jarmilku do Norska, aj pre nevestu Jarmilku Podhorovú do Dolných Orešan na Slovensko. Ešte aj pre narodeniny Jonovi Krčunovi do Vukovej gratuluje celá rodina. Bol to príbeh náš, príbeh môj a tvoj, ako z rozprávky. Skutočným však bol koniec príbehu, mal však iný dej. Ten, kto zostať mal, navždy odišiel. Ďaleko je Boh, ďaleko sú sny z mojich najdrahších, najďalej si ty. Ďaleko je Boh, ďaleko sú sny z mojich najdrahších, najďalej si ty. Ďaleko je Boh aj pre Žanetku Hoškovú z Pereša, pre Štefániu Jarošovú, Máriu Pop a Feriho Alberta z Nadlaku a pre Pavla Ľavrinca z Cipáru. Všetci majú teraz začiatku mája narodeniny. Gratulujeme. Pokiaľ budem žiť, budeš iba ty, ten najkrajší sen, čo sa nevráti. Každý máme sny, krásne pozlátka. Život by mal byť ako rozprávka. Ďaleko je Boh, ďaleko sú sny z mojich najdrahších, najďalej si ty. Ďaleko je Boh, ďaleko sú sny z mojich najdrahších, najďalej si ty. Z mojich najdrahších, najďalej si ty.
Život je boj, pieseň krásna. Obyčajne ju spievajú Karol Konárik a Robo Kazík. Tentokrát aj pre magistra Dušana Šomráka do Nadlaku. K jeho zajtrajším narodeninám srdečne gratulujú tí, ktorí ho majú najradšej, a sú to manželka Ľudmilka a syn Kamilko, ale aj mama, svokrovci a švagrina Anička spolu s Vladkom. Pieseň aj pre vás, ktorí máte nielen narodeniny po tieto dni, ale aj meniny, a sú to Hermínky, Moniky, Ingridy, Rolandovia, Viktórie, Blažení a ďalší z vás, ktorí počúvate a po tieto dni niečo oslavujete. Príde raz deň, túžiť ty budeš, obrátiť riekam ich smer. Príde raz deň, keď povieš, že život nebol vždy ku tebe fér. Príde raz k nám a zrazu zistíš, že stráca zo svojich síl. Keď spadneš, dvíhaj sa, stoj, život ťa skúša, je boj, tak nastal mu tvár, hrdo nastal mu tvár. Keď spadneš, dvíhaj sa, stoj, život ťa skúša, je boj, tak nastal mu tvár. Svojej čiapke vyber ich von. Zober, čo núka ti život, veď len jeden má. Príde raz deň, túžiť ty budeš, obrátiť riekam ich smer. Príde raz deň, keď povieš, že život nebol vždy ku tebe fér. Príde raz k nám a zrazu zistíš, že stráca zo svojich síl. Keď spadneš, dvíhaj sa, stoj, život ťa skúša, je boj, tak nastal. Vraj kto spieva, sa dvakrát modlí, povedal ktosi. A sestra Sávia, ktorá nás ani nie tak dávno navštívila, povedala, že maj je mesiacom Panny Márie a modlenia sa ruženca. Takže tu na medzi hudobnými darčekmi vypočujeme si aj sestru Sáviu. Milí poslucháči, je mesiac máj a ja už od dieťaťa viem od starej mamy a mojej mamy, že je to mesiac Panny Márie. Práve tento mesiac sa k nej ako k našej nebeskej matke prihovárame jednoduchou, ale hlbokou modlitbou ruženca. Pápež Ján Pavol II. Povedal, že ruženec patrí k najviac používanej modlitbe v kresťanskej tradícii.
Povedzme si v tomto mesiaci niečo viac o tejto modlitbe, vám mnohým tak dobre známej. Možno ju niektorí považujú za staromódnu, lebo spočíva v presúvaní korálikov na ruženci. Ale to je len pomôcka do ruky, pričom srdce sa môže voľne otvárať Bohu cez tajomstvá, ktoré si práve pripomína pri určitom desiatku opakujúcich sa zdravá z Mária. Ruženec sa porovnáva s Ježišovou modlitbou, ktorá je dobre známa aj našim ortodoxným pravoslávnym bratom. Obe modlitby majú formu opakovania, sú hlboko kontemplatívne a ich podstatou je evanjelium a modliacemu sa stále stavia do pozornosti osoba Ježiša. Na budúce si povieme niečo z dejín tejto modlitby ruženca. Bola to sestra Sávia a je tu ďalšia pieseň Veľmi ťa ľúbim, mama, pre Janku Gosalovú, zlaté dievčatko, ktoré žije tam vo Vukovej a ktorá mala už 6 rôčkov. Jej veľa dobrého zdravia, Božieho požehnania. Nie len od jej rodičov Lenky a Ferka, ale aj od starých rodičov, od strýka Jana, od Míhy, od Evy, od celej rodiny, celej veľkej rodiny. Pesnička aj vnúčikovi Peťkovi Podhorovi do Dolných Orešan, ktorý vraj má už rôčik a 10 mesiacov a na neho stále spomínajú hlavne jeho starí rodičia Maria a Karol Podhorovci zo Šarán. Som na tento svet ako maličký ružový kvet. I vedka anielík vravia, asi som utiekla z raja. Veľa si život detí, ako lúč do ticha letí. Úsmevy nebeské očka, na dlani snehová vločka. Blíži sa záver vysielania, takže je tu vtip. Už som vám ho pred rokmi niekoľkými povedala, ale páči sa mi a vraciam sa k nemu. Vraj nazúrený muž sa pýta manželky, počúvaj ma, kde máme ten čaj? Joj, aký si ty neschopný. A čo keby si hľadal?
v poličke, pri lekárničke, v nádobe, kde je napísané cukor. Je tu aj posledná pieseň pre všetkých našich poslucháčov, tých najvernejších, ktorí sú nedeľu čo nedeľu s nami. Práve za to, že si nás naladíte každú nedeľu a s nami vydržíte celú hodinu.
V mene všetkých, ktorí do dnešného vysielania prispeli, za pozornosť vám ďakuje a s vami sa lúči autorka tejto slovenskej relácie, redaktorka a moderátorka vysielania vaša Vlasta Lazu Karkušová. Majte sa dobre, preto aj niečo robte a hlavne nezabudnite. Do počutia na budúcu nedeľu.